Aha, dobre, tak ho zober, super. Kto chceš? Zober si ty teraz. Vidím v rukách nôž. Musím ísť strašne opatrne. Tu si nemôžem dovoliť robiť žiadnu chybu, lebo ako náhle urobím nejakú chybu... A to mi drž to tak že keď ťa dobne, fajn. Vieš, my to tak robívame pre istotu, lebo aj s tým sa dá zraniť. Urobím chybu, nevyblokujem, a mám ten nož rovno v sebe. Vyblokujem zle, fajn, zase ho mám v sebe. Ako náhle vidím v superových rukách nôž, ten nôž musí ísť úplne mimo vaše telo. Útočí do mňa, mimo vaše telo musí ísť ten nôž. Držo? Poď do mňa. Pozrite sa, kde je ten nôž. Mimo vaše telo. Neexistuje, aj keď zle vyblokuješ, keď tu ťa trafí. I prepichne tam niekde nejakú pečeň alebo nejakú slezinu, alebo ťa trafí sem do nohy. Náhodou ti prepichne takú veľkú žilu, ktorá tu je, tepná. V tom momente začne takto striekať krv a ste v prdeli. Za pár minút vykrvácania je po vás. Po jednom bodnu. Vy maličky, pôjdete. Bude útočiť. Nožo. Táto ruka je najbližšia, predná ruka je najbližšia. Je zbytočné vykrývať tu niekde, alebo zbytočné, že ide mu chytiť ruku, rukami jeho ruku. Neexistuje. Ako náhle vidím nôž, nemôžem ostať stáť tu na ako Rambo, ale keď vidím nôž, v tom momente musím byť už druhý. A vyblokovať. Druhá ruka hore. A vyblokovať. Jasné? Vy maličky, len to. 5x1, 5x2, boli to ničo? Čo? Áno? Dobre si trafíme. Super. Vy to isté. Obrana. Nemôžem ostať takto stáť. Musím opravdu zaujať správny ten postoj. Áno? Ríši. Sem. Pôjdeme najprv tento jeden variant. Áno? Tu. Ríši. Presa. A opäť. Obrana je ísť s ním hneď dolu. Nedať mu šancu na žiadne kopanie, na žiadne udieranie. Ideš? Bam! Neboj sa, poď, no, chceš ma pýtať. Pozerajte na jeho postavenie tela, pozerajte na jeho celé telo. A teraz. Odblokovať. Nič. A tu udreť. Nič. Stiahne ruku a bude vás rezať. Áno, hneď vás začne rezať. Vaša obrana musí byť presne na miesto tam, kde toho supera môžem vypnúť. Hej. Aj. Ičí. Sem. Aj sa. A stále. Detka, ticho. Stále. Sem sa pozerajte. Lebo zadu si. Stále sem. Donútra palec. Paň. Alebo tu vedľa ohničku. Donútra. Hej. Takže pomaličky. Víči. Víči. A sem. Jedna vec. Ako náhle zachytím súperovú ruku. Blok. Raz. Nesnažím sa len odblokovať, ale hneď, ak idem k nemu, jak on sa ešte šúcha po mne, tú ruku mu zachytiť sem. Sleda. Páka. Ale jem. A tú ruku mám stále pod kontrolou. Či odtiaľ, alebo z druhej strany a šibarej. To vyjde podľa situácie. Tak poďte, pomáhaj. Poďte. Teraz zaskýtu, áno. Fajn. A tu má kúm. Ja to skúsim. Tu mám kúm. Ič. Áno. A ide po vás. Ič. A ide po vás. Chytí vás a vidíte kúm. Fajn. A teraz. Čo s týmto? Chytiť. Sem. Odblokovať. Ako náhle odblokujem. Ič. A idem s ním dole. Drží. Páň. Sem. Ako náhle sa viem dostať. Všetko závisí tu od tohto úchopu. Ako náhle ma drží týmto smerom. Odblokujem. Ič. A idem s ním dole, stále v páke. Drží ma tu.
a ide. Fajn. Blok. Sed. Chyti. Čo je? Áno. Píči. Cám. A idem s ním do druhej strany. A stále v páke. A tu držím jeho nôž. Čo opakuješ? Takže pôjdeme pomaličky. Pôjdeme najprv túto variantu. A chytí vás. Tu. Píč. Fajn. A teraz. Tak, jak sú v kata bloky. Píči. Chytanie. Strhávanie. Toto tu. Nie len zastavovanie, ale tie ruky idú ďalej. Iči. A strhávajú supera dole. Pomaly. Fajn. Iči. Blok ako keby. A idem sem. Iči. A strhávam supera dole. Hej. Chyti. Fajn. Iči. A idem s ním dole. Tak, poď. Útočník drží nôž. To drží v ruku. A ide vás pýt. V tom momente vracia nôž naspäť a už ide do vášho brucha. Vy musíte hneď zaujať útok. Vap! A hneď ide do vás. Hneď, jak do vás bodne. Iči. V momente obrana. Iči. A pozerajte sem pomaly. Iči. A zachytáva mu zase ruku. Pomaličky. Vlap. K nemu musím ísť. A zachytáva mu ruku pod svoju pazuchu. Taň. A útok na krk. Poď sem, David. Páň! Zachytávam. Páň! Zachytím supera. Útok na krk. Ideme. Udrý ma paličku. Šanslý popad. Ja viem, všetko je otázka cviku. Ale môžem vám povedať, nie je to len otázka cviku. Lebo ja nemám s kým riešiť tieto veci. Ja nemám žiadneho sparing partnera. Japonci mi to v živote neukázali. Hej? Na tréningu to neriešime. Všetko je vo vašej predstavivosti a všetko je vo vašich schopnostiach. Tým, že stále týrate svoje telo, tým, že stále týrate telo v kata, tu pri takomto športovom zápase by ste sa toto nenaučili. Ale tým, že robíte kata, keď cvičíte kata, tak si predstavujete. Predstavujete si, čo približne robíte. Tak vtedy zrazu vaše telo začne robiť všetko tak správne a tak presne, že nemusíte rozmýšľať. Tu vás chytí. Áno, a teraz. Find! No dobre. No, teraz čo? Čo teraz? A si skúsim toto? A už ste za ten čas vykuchaní. Ale v kata. Iči. A keď robíte harajuke, to není len blok harajuke, ja vám z času na čas prezrádzam, že je to chytanie, z času na čas vám prezrádzam, že mavašiuke je blok. Fajn. A idem. A zachytávam supera. A idem s ním dole. Tá kreácia v týchto pohyboch. A to isté platí aj v tejto technike. Tu vás chytí. Áno. Trapne vás, zadejte s nožom k vám. Kvíči. Plop. Ale to neostáva tu. Musíte sa stále ako šelma hýbať. Kvíči. A idete dole. Veľa nerozmýšľajte. Toto sme robili predtým. Áno. Kvíči. Všetko závisí od toho, kde vás chytí. Zrazu vás drapne tu. Páň. A teraz. Tu. Už ten cvik neexistuje. Urobiť. Opäť tu musí byť kreativita. Útočí. Toto som vykryl na ten okamžik. Áno. Iči. Ja! Asa. Ja!
a idem z opačnej strany s ním dole. Ale pozrite sa, kde som bol predtým. Poď. Bol som tu. Niči. A zrazu som až tu. Vy musíte pracovať telom. Musíte stále do odstredivky ho dávať. Tak teraz vyskúšajte ten zvývar. Poďte.